nervy a aby to s nami vydržali až do oktavy. Všetko všetkým učiteľom, aby neskúšali. Ďakujeme. Všetko dobré, nech sa im darí. Nech nás dobre učia. Nech nás poslúchajú. Nech sú takí dobrí ako doteraz. Deň voľna, ale to pre nás. Nie, tak určite by som vám všetkým učiteľom, nech sú zdraví, šťastní, to znamená ešte vydržia a nám dajú veľa dobrých známok a veľmi ľahké testy. No, chcel by som im popriať, aby boli na nás stále dobrí, aby boli šťastní, zdraví a aby sa mali dobre. Ešte na ďalšie roky dopredu. Tak aby boli, hlavne s nami mali veľkú trpezlivosť, aby neprestávali byť vtipní, aj keď budú zlé situácie s nami, tak aby to podržali a stále nás učili dobre, ako doteraz. Tak určite všetko najlepšie všetkým profesorom a to jasné. Tak aby všetci na tejto škole ostali takí, akí sú, lebo super sa s nimi akože spolupracuje a sú proste nielen, že akože učiteľ, ale proste aj ako ľudia a vedia proste pomôcť aj po tej ľudskej stránke. Veľmi ťažká otázka, ale zodpoviem na ňu a prajem veľa šťastia pri vyučbe nových žiakov na GR-ku. To vám poprajem ja, tak. To však pekný deň učiteľov, nech sa nám darí všetkým medzi sebou. Blíži sa deň učiteľov. Všetkým učiteľom by som chcela zaželať pokoj v duši, v myslení a v konaní. A prajem krásny deň. No tak všetko najlepšie. Nech im to zapálenie vydrží do toho, že nás tu niečo naučiť. A čo ešte? Asi všetko. Prajem im chuť do učenia, veľa nervov a všetko najlepšie. Veľa trpezlivosti. Tak ja by som im popriala hlavne veľa trpezlivosti, asi pri nás. A neviem, aby mali radosť z nás, z našich známok, aby boli spokojní. Aby tu chodili s radosťou. Vážení učiteľia, k vášmu sviatku vám prejeme veľa zdravia, šťastia a lásky. Ďakujem veľmi pekne za všetko, čo pre nás robíte, za váš čas, za vašu ochotu. A prajem vám krásny deň učiteľov. Ste super. Ďakujeme. Milí učitelia, Ďakujeme vám za vašu ústretovosť, Za ochotu, váš čas, vašu chuť a nadšenie, za vašu trpezlivosť, za vaše vedomosti. za humor. Ďakujeme vám za všetko a